Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel predstaviť tento precízny akumulátorový skrutkovač so sadou bitov od firmy Kevitz. Pozrieme sa donútra. Ten obal trošku utrpel, predsa len cesta z Číny. Je to čínsky výrobca. Škatule, nič iné není. Je tam nejaký manuál, ale či bude potrebný. Sada má označenie ES20 a je v takomto praktickom púzre, čo sa mi hneď na prvý pohľad, má to dokonca ešte aj putko, ľúbilo. Takto sú pekne, sa dajú odkladať, aby nám nevypadli nasady. Je tam tučne, že 120 kusov rôznych týchto bitov, praktické vyberanie. Prednedávno som robil video na podobný skrutkovač od firmy Wowstick a ono to bolo také poškatulkované, akože síce precízne, ale ako na okamžité použitie sa mi to zdalo také komplikované. Toto je také praktické, akože púzdro je pevné, je to tam pekne usporiadané. Ako za toto plus v tejto jednej, ja neviem, prekladacej časti je magnetická podložka, čo je praktické, keď niečo rozrábame, vlastne aby sme si vedeli zoradiť príklad skrutky do jednej rady. To je fajn. Je tu povedzme dosť, že množstvo rôznych pomôcok na otváranie. To som zabudol povedať. Sada je hlavne určená akože pre servis alebo opravy PC, notebookov, telefónov, hodiniek, čo je nejaké ovládače od PlayStationy alebo napríklad nejaké drony a podobne, kde je jemná mechanika a kde veľké množstvo skrutiek rôznych tvarov a na čo potrebujeme veľké množstvo skrutkovačov. Ten skrutkovač akumulátorový, tam mi zostal štúpel vnútri, je v takejto trubičke. Jednoduché ovládanie, pravá, ľavá strana, môžeme si voliť tlačítkom osvetlenie. Môžeme si ho zapnúť alebo vypnúť. Nabíjanie je riešené dodaným USB-C káblom. To je super. Sú tu ďalšie ešte pomocky na pomoc pri opravách a otváraní tej elektroniky. Napríklad, neviem, jak by som to nazval, ako sa to nejaké páčidlo. Takisto je tu predĺžovací nástavec. To je tiež praktické. Skrutkovač nie je silný, on je určený na tú jemnú mechaniku. Tam je písaný výkon alebo sila 0,15 až 30 Nm pri 200 otáčkach bez zaťaženia. Ale má automatickú aretáciu vretena, takže vlastne vo vypnutom stave funguje ako klasický skrutkovač. Aspoň tak by to malo byť. No, aj to tak je. Je to tu pekne usporiadané. To je takisto taká plastová, no asi páčidlo by som to nazval. Plastové páčidlo. Tiež to má všetko svoje miesto. Tiež nejaká kefka alebo štetec malý. Super pekne je to uložené. Takisto pinzeta so špicatými hrotmi. No, pekne. Je to v takej plastovej chráničke. Pekne. Tiež tu máme napríklad prisávku. To je tiež dosť praktické. Tiež na tom krúžku, neviem či to náhodou alebo náročky na vyberanie SD kariet na tých telefónoch z boku,
kde potrebujeme pichnúť do malého otvoru. Tento konkrétne starý telefon tento nemá, ale od toho to nemôžem čakať. To je len vlastne len na takú demonstráciu. Takisto tu máme magnetizer a demagnetizer. Keď potrebujeme, čo podľa mňa je dosť praktické, na skrutky zmagnetizovať alebo zdemagnetizovať. Musím si dať okuliare. No super. Tu je demagnetizer, tým si vlastne, keď máme zmagnetizovaný nástavec a robí nám to problémy, tak tu si ho odmagnetizujeme a tu si ho na novo môžeme zmagnetizovať. Tuto je to cítiť, že ten magnet tam nejaký funguje. No a tu si ho demagnetizujeme. To je super, to sa mi ľúbi. Celé toto vyhotovenie a zoradenie vlastne tých nástavcov je pekné. Toto je z takej polomekej gumy, alebo dá sa povedať, že aj dosť mekej. Pekne sa to tam dá vkladať tie nástavce, ako bez problémov. Je tu takisto takáto redukcia z týchto menších 6 ránov na tie väčšie. Nástavce by mali byť všetky vo vyhotovení CRV, to by malo byť chrom vanádium, až sa dobre pamätám. Neviem. Ako to bude v skutočnosti, až niekto, čo viem, máte takúto sadu alebo nejaké veci od Kajvicu, tak môžete mi napísať do komentárov. Sú tu rôzne nástavce, ukážem to zblízka, ktoré sú bežné, krížové, Torx, ale máme tu aj servisné skrutky, ktoré majú v strede ten zárez, aby nám tam bežný nástavec nepasoval, aby hocikto neotváral zariadenie. Takže tak toto je tam pekne usporiadané. Za mňa akože plus, skúsim použiť takéto páčidlo. Neviem, či to je správny kus. Aha. Vždy, keď som niečo potreboval na telefóne otvoriť, tak vždy som vlastne to skúšal nejakými nechtami alebo podobne a tu je taká pekná vecička, originál na to. To je fakt malý krížový nástavec a no, to budem hľadať niekde tu. Zrejme skúsim. Neviem, označenie, toto je 0,5. Aký tam mám použiť? Tu je 1,5. Vypadá to byť krížové a nepasuje mi tam. Ako ide o to nájsť ten správny. Aj tieto mi nemôžu pasovať, lebo sú nie krížové, oni sa zdajú, ale oni sú trojhrané. Krížové sú tieto, aha. Dobre, už som doma. Už som to zistil, takže toto sú normálne klasické krížové, len také hrozne maličké. Neviem, ktorý mi tam ten nulkový bude pasovať. Tuto je ďalší 0. Nemám skúsenosť s takýmito úplne najmenšími. Tuto sú ďalšie, tieto sú väčšie, ale tuto sú 4 nuly krížovi. Aha, to je on, to je on. Takto štuplík vyťahnem skrutkovač a či sa mi to bude dať vybrať z toho, zapnem si tam osvetlenie,
Pekne. Ináč, má to pripojenie USB-C, tu je jedna LED dioda, ktorá svieti pri nabíjaní, keď je to nabíjané, tak nabité, tak sa to takto zhasne. Nabíjanie by malo trvať zhruba asi 1 hodinu. Sila tá je akurát. Tieto zariadenie skúsim si ho zmagnetizovať, lebo sú to fakt také drobné. Dobre, drobné skrutky. Nikdy som nemal, keď som potreboval niečo opraviť v takejto jemnej mechanike, nikdy som nemal na to špeciálny nastavec ako teraz. Pekne. Využijem na to tú pinzetu. To ešte nie je pohľadný. Ale je, ale nechce sa mi ísť asi von. Ale vidieť, že skrutkovač pracuje ako má. Na magnetickú podložku, to je prakticky vymyslené, no. To už v dnešnej dobe je to už asi samozrejmosť. Keď som sa trošku zaoberal ako bližšie od túto elektroniku, nejde vybrať tento, tam moc nechce. Opa, pekne padol na tú podložku, super. Už ani ten zrak není taký, bez tých okuliarov by som to nezvládol. Je to zaujímavé, že pekne sa s tým robí. Na takéto záležitosti, na takéto drobné skrutky nepotrebujeme absolútne že nejakú veľkú silu. No, skúsim. Sú tu napríklad ešte takéto, ja by som to nazval ako brnkátka. Ako na gitaru. A to je asi zrejme podľa hrúbky tej hrany, aby sme vedeli niečo rozrobiť. Alebo či sú to všetko? Nie. Toto je také úplne tenočka. Je to rozdelené do nejakých veľkostí. Není to očíslované. Je to na ľubovoli, že čo nám vlastne bude pasovať. A toto nie. Skúsim. Aha. Super. Super, pekne. Pekne. Nie som nejaký mechanik telefónov. Už sa mi to asi skladať nebude chceť. Je to staručký telefón. Tu? Neviem. Ale pekne, no. Tu už skrutky nevidím, ale je tu stále ešte stará SIM karta, pozerám v tom telefóne. Zasunutá. Orange. Starúčka karta. Skúsim niečo iné rozrobiť.
Rozhodol som sa, že ten telefónik poskladám naspäť, aj keď by to nebolo nutné. Zmagnetizujem si ten nástavec, lebo skúšal som pinzetou. Podľa toho, že keď sa dajú vlastne tie nástavce zmagnetizovať, tak by to malo znamenať, že budú dosť z tvrdého materiálu. No pekne. No. Už to treba pekne takto zaskrutkovať. No super. Pekne sa dajú takto pozbierať tie skrutky. So synom skladáme tu 603 z D'Agostini a tamto takisto bez zmagnetizovaného skrutkovača by som to nezvládol. Máme ešte jednu skrutku. No pekne. Pekne sa to dá nasadiť a pekne to drží vlastne na... No pekne, krásne, super. Na prekvapenie, tu niekde mám tú baterku. Mala ísť. No. Krásne sa s tým robí potom. No. Ešte by som chcel skúsiť. Nie je to až taká jemná elektronika, ale chcel by som skúsiť túto dvojitú nabíjačku 12V od 4,5 Ah, 5 Ah, pardon. By som chcel skúsiť otvoriť, lebo mám také podozrenie, že zrejme tam budú až dva ventilátory. Zaujímá ma, že čo tam je vnútri. Tak zoberiem nejaký hrubší nástavec, tento si vrátim naspäť. Je to tu dôležité, že je to tu pekne očíslované a vlastne je tam aj taký znak, že vlastne či je to kríž, štvorhraný alebo trojhraný, neviem či správne. Nazývam tie nástavce výmene byty, ale super, je toho tu množstvo a s týmto si už vieme poradiť. Tu asi začnem s tými väčšími nástavcami. Nie, to bude asi ten najväčší. Dvojka, kríž. Nie, to je moc. Táto jednotka. Ha, bolo počuť, že jak to tam pekne v tom gumenom nastavci drží, ide to tam zľahka a ono to ešte ako podtlak vytvorí. No pekne, ako skúsim toto povoliť. Tam už musím použiť ruku. No. Tam už je cítiť, že on bol na tom. Tak to trošku si pomôžeme rukou. No, ale ono to pekne pomôže. Super. Tu sú... Skúsim na to tie brnkatka. Gumené štupliky. To je pekné, akože tam dali tie gumené štupliky, že... na hladkých povrchoch, že to tancuje. Tu si nemusíme ničiť nechty. Pekne, akože super. Za mňa táto zada akože spravila celkom dojem, že je to pekne usporiadané. Vlastne hlavne aj vtedy, že keď tých skrutiek je hrozné veľké množstvo a typy. Takže to, čo som spomínal, ten tú sadu wow stick, tak ono to tam bolo v takých plastových zásobníkoch, ale na prvý pohľad akože to vypadalo pekne usporiadané, ale ja neviem, no Dlho človek mal k tomu, alebo mu trvalo, že kým mal k tomu prístup. Aha, takto. Pekne nám to drží. Dobre,
tu vidíme ten nutrajšok. Aha, je tu jeden ventilátorček, druhý ventilátorček. Pekne, pekne je to tu prepojené. Tu sú nejaké ovládacie obvody toho nabíjania. Pekne. No, ako spokojnosť tejto sady. Nevidím tu žiadne šrúbiky alebo skrutky. Keď už mám na to niečo, tak skúsim si to takto podobrať. No, a toto máme tu napájacú časť. Nie som nejaký extra odborník, ale to je vidieť, že to není len tak odbité, ale je to fakt akože dvojité nabíjanie a tá elektronika je tu dvojmo. Ventilátorčeky, lebo keď som to nabil, alebo dal nabíjať tie akumulátory 12V, už tá potreba silnejšie nabíjačky je hlavne vtedy, keď máte už 4A akumulátory alebo 5A akumulátory a už vtedy sa naskytá potreba už silnejšie nabíjačky a tam táto mi plne vyhovuje, aj keď je trošku väčšia, ale tu budem musieť trafiť tie kontakty. Isto. Tam sa trošku budem musieť s tým pohrať. No, ale tak. Takto. Tak. Toto pekne, tie drotiky sú vytvarované. Takže to tam pekne zapadlo. Pekne, super. Akože spokojnosť. Chcel som tuto rozrábať akože notebook, kde sú drobnejšie skrutky, ale neviem, nebudem to zbytočne naťahovať. Môj názor akože na túto sadu je ohodne lepší. Čo som mal tú sadu Wowstick, akože z môjho pohľadu to bolo akože nepoužiteľné. Ja poväčšinou robím so silnejšími nejak, alebo silnejším náradím. A toto mi prípada akože fajn. Tento si zmagnetizujem, tu som mal ten magnetizér. Akože za mňa pekne udrží takúto skrutku. To sú našťastie také väčšie skrutky, ktoré vieme pekne trafiť. Up, no. To už je slabá sila asi toho magnetu. No. To je slabé už. No. Nevadí, ale tieto sa dajú už chytiť pekne do ruky. To si potom silu dotiahnem ručne. Možno, že z tohto dôvodu tam mohol výrobca ešte pridať len klasický skrutkovač, ktorý je menší ako toto, možno, že s krátkou ručkou, že keď niekde nám celkom není vhodný akumulátorový skrutkovač, tak že použijeme len vlastne zaťahovanie rukou, tak aha, tento mi šiel trošku zo šikma. Takto. Takže tu, kde sú tie skrutky osadené v plaste, tam sa nemusíme absolútne báť, že by sme poškodili to osadenie. Tuším, že do nejakých 3 Nm sa to dá použiť na ručné zaťahovanie, takže nie je to skrutkovač, na ktorý môžeme valiť neviem koľko. No ale tu som sa niečo naučil.
ja som zvyknutý skôr veci napevno zaťahovať. Máme štupliky, to má zo spodu dosť pevné. Tu mi vyskočil. Nie, zaťahnutý, aha. Celkom. Preto. Pekne. No, máme to. Zmontované. Pekne. No, budem to musieť otvoriť asi ešte. No. Dobre, nebudem naťahovať to video. Táto sada Wowstick... Nie Wowstick, pardon. Táto sada od Kajvic, dám odkaz dole do popisu pod video, samozrejme pre objednanie. Poslali mi tam, tuším, že odkaz na Amazon, ale na AliExpresse tuším za rozumnejšiu cenu. Ohodne rozumnejšiu, na tom Amazone tu vyskočila nejaká hrozná cena, ale je to úplne praktická sada, kto do takýchto jemnejších vecí robí, čo sú počítače, notebooky, drony alebo podobné záležitosti, tak super. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.